Kúkaj, jak to tam je. Dávam znútra ven monofil. Zalomím, obtáčam 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 7,5. Pretáhnem znútra ven celý monofil. Tak. Dotáhnem. Takto mi to vzniklo. Spojená šňúra s monofilem. Dobre. Prebytečný monofil. Odsvaknem. Nemám zapalovač. Tryskový. To je jedno, aj tento zapalovač. Ostalo mi tam prebytečný monofil. Ktorý spravím takú guličku. Pritavím. Takto to celé vzniklo. Pritavím ešte aj túto šňúrku. Tak. Takto to vypadá. Tam na to bužírku natáhnem. Na prekrytí. Mu dol. Strihnem si asi taký kus bužírky. Natáhnem. Nasliním. Celé to prekryjem. A voilà. Máš monofil. Háčko má spojený. Na chvíľku bude pokračovanie, podvodiaky dále.